Zdravím vás pri ďalšom vydaní Kamčatského Telerána. Zmenili sme dnes vysielací čas, keďže o 6 ráno nás okrem vrátničky nikto nesleduje a prichádzame tak o dôležité čísla sledovanosti. Ako vždy máme pripravené nejaké správy, šport, počko, dôležitého hostia, ďalšieho dôležitého hostia, rozprávočku. No a ja tam predám slovo Viktorovi a ten nám povie, čo je nové v tom momente. Viktor? Dobré ráno. Zdravím všetkých divákov. Takže správy z domova. V kabinete telesnej výchovy zmizol ďalší žiak. Jeden z telesvíkarov si ho zobral do kabinetu so slovami poď bešák, dáme kávičku. Podľa našich informácií bol nepreznutý. Priestory školy a jedálne sa rozšíria o 30 metrov štvorcových, potom ako bolo udupaných niekoľko prímanov v mobilných radách na obedy, ale zväčší sa iba chodba, aby sa mohol rozliediť rad a zvýšiť plynulosť premávky. Inflácia zasiela už aj záchutia bufetu. Po novom okrem cigariet si môžete za 30 centov kúpiť aj vzduch. Teraz som prešiel k Šimonovi, ktorý mi tu už dráždi nosné dierky. Vidím, že tu máš kopu vecí, no ja sa v tom nevyznám. No, čo varíš? Ja som si dneska pripravil hasburské cestovné ragu s krémským semenom. To sme tak tajomne nejako... A nejaký recept? No, najprv si pripravíte párky a horčicu. Párky teplne upravíte a pridáte horčicu. No vieš čo, ja sa nechám pracovať, tu máš nejaké veci, no. Tu máš mandarinky, pracuj a môžem ďalej prejsť teda k nášmu významnému hosťovi. Je mi cťou, že sa teda uráčil prísť, prijal naše pozvanie. Je to niekoľkoročný člen fyzikálneho kabinetu a autor knihy Fyzika pre poľských prisťahovalcov a taktiež momentálny kandidát na Nobelovú cenu. Takže Henry, vítam ťa u nás. Povedz nám niečo o fyzike, niečo hlbšie teda o tej téme, o svojom živote, ako si sa teda k fyzike dostal. No, takže dobrý deň. Ja by som v prvom rade chcel toto celé trošku obohatiť krátkym tipom. Viete, príde súpravodič do baru a barman mu hovorí, súpravodičov nenalievame. A on proste odíde bez hociakého odporu. Bez odporu. Ešte, vieš, Newton, Pascal a Vádrajovskovky, ten by sa ho páčil. Ale naše potrebné prejsť k fyzike, povedzte nám nejaký vzorce alebo nejaký príklad, napíšte nám tam nejaký graf, preto sme vás predsa poslali. Ty chceš, aby som to ja robil fyziku teraz? Ja ju učím 7-krát do dňa, 5 dní v týždni, akože ja furt nejaké poučky, grafy a všetko. No, ja si radšej beriem svoju misku a ideme si pozrieť nejaké voľazaničice. Čus. No, pán profesor, a teda nejaký stav z fyziky. No, prejdeme teda radšej na šport. Viktor, opäť máš slovo. Áno, opäť dobrý deň. Na Kamči sa rozmohol crossfit. Študenti si už v bufetoch nekupujú bagety, ale proteíny. Na miesto sedenia v laviciach počas hodín majú bradlá a hrazdy. Sedenie nahradili lavičky na bench. A presne preto sme k nám pozvali jedného významného Kamčáka, ktorý je niekoľkonásobný majster crossfitu na tejto škole. Vyhral prvý ročník Spartan Raceu, Spartan Race 2. Prezradte nám nejaké cviky, ukážte nám teda, ako to robíte. Diváci si zvedaví. Základom je proteín. A presne, tak toto bolo tak silné, ja už čas sa nám kráti, za 30 sekúnd začína súdna sieň. Rýchlo počko, kde je Julko? Julko, ty povedz nám niečo o počasí. No ja som tu na dopravný servis. To je jednoducho, toto je jednoducho, zober si dážnik, alebo niečo povedz, no. Toto sú správy z počasia. Tak v tom prípade od rána prší. Ďakujeme. Ale už to prestalo. Ďakujeme za počasie. Šimon, ty už si hotový, pozerám. Ukáž, nestíhame, výborná dobrota. Ja umieram, ty kokos. To je ďalšia špecialita. Ďakujeme za to, že ste nás sledovali. Uvidíme sa opäť o rok.